Je tu ďalší diel série Google Weby s Yeti. V dnešnej lekcii sa budeme najskôr venovať Google Disku, PDF-ku a potom do PDF-ku vložíme na Google Web a naučíme sa používať aj čistý HTML kód. Takže prejdeme na disk Google a najskôr si ukážeme, ako zmeniť farbu priečinka. Pravé tlačidlo zmeniť farbu. Dajme tomu, že dáme zelenú a môžeme premenovať ten priečinok. Premenovať a môžeme používať aj emoji. Na Windows je Windows bodka, na Macu Control Command a mezerník. Je to nemčina, tak skúsim nájsť nemeckú vlajku, tá by tu mala byť. Dám čisto iba emoji a funguje to aj tak. Teraz mám ten priečinok s nemčinou zvýraznený. V tom priečinku mám PDF-ko. To PDF-ko, keď si zobrazím, môžem upravovať. Napríklad chcem zmeniť meno žiaka. Dám otvoriť aplikácii a dám dokumenty Google. Vtedy sa mi PDF-ko prekonvertuje na dokumenty Google. To je ekvivalent Wordu od Microsoftu. A teraz to môžem editovať. Zmením meno žiaka na Jergu Špechač. Sa mi to automaticky ukladá. Môžem si ten PDF súbor stiahnuť, keby som chcel súbor stiahnuť dokument PDF. A mám ho tu stiahnutý. Keď sa teraz vrátim na disk, môžem tento dokument zatvoriť, ale nechám si ho ešte otvorený, využijem tu ešte tento obrázok a idem späť na Google disk, tak vidím, že mi v tom priečinku pribudol aj dokument Google. Keď si to dám zobraziť, tak tu mám to meno Jergu Špechač. A v tom pôvodnom PDF-ku bol Juraj Pechač. Keby som chcel mať už to zmenené PDF-ko, tak si ho nahrám. Malo by to byť toto. Stačí presunúť myšou. A malo by to byť. Ponechám to ako samostatný súbor, aby mi to neprepísalo. Tu máme Juraj Pechač, tu máme Jergu Špechač. To nepotrebujem, takže môžem to odstrániť. No a teraz ideme späť do toho PDF-ka. Ukážeme si, že Google dokumenty dokážu pracovať aj s obrázkom a dokážu dokonca zistiť, čo na tom obrázku je napísané. Napríklad urobím z tohoto obrázok. Na Windows použijem skratku Windows Shift a S. Obrázok mám tu uložený. Môžem ho teraz nahrať späť do toho istého priečinka. Takže mám tu medzi stiahnutými snímka obrazovky. Môžem to premenovať na dátum a presuniem ten jednoducho myšou sem. Mám tu dátum, pravé tlačidlo, otvoriť v aplikácii dokumenty Google. A uvidíte, čo sa stane. Jednak sa ten obrázok vloží do tých dokumentov Google, toto je obrázok, ale jednak Google dokázal vďaka optickému rozpoznávaniu znakov, čo má anglickú skratku OCR, zistiť, čo je na tom obrázku napísané. Toto sa mi veľmi páči, vidíte, že odhadol, že je to september. Niekedy robí chybu, dá až číslo 111. Nevieme z akého dôvodu, je tam číslo 11. Ale je to super vec.
Teraz si ešte môžeme ukázať prácu so skratkami. Vidíme, že názov toho súboru končí na edit. Aby som chcel vytvoriť kópiu tohoto súboru menom datum, tak to edit zmením na copy. Približím si to, aby ste to videli. Máme tu na konci edit. Zmažem to edit a dám tam copy. Enter. Vytvoriť kópiu. Súhlasím s tým. Vytvoriť kópiu. A keď si potom pozriem ten príčinok, vidím, že mám dátum kópia, tak tu naozaj mám niekde. Dám si to obnoviť. Malo by to byť v tom istom príčinku dátum kópia. Takže dám obnoviť. Dátum. A neuložilo to sem. Možno, že som to mal pri tom vytváraní vybrať. Dátum kópia je tu. Dokonca dvakrát. Keby som chcel, môžem to presunúť do toho priečinku. Dáme presunúť do môj disk. Tu máme ten priečinok nemčina. Teraz by tam už tá jedna kópia mala byť. Opäť nepotrebujem to, tak to odstránim. Nepotrebujem ani toto odstrániť. Stačí mi iba to PDF-ko. Všetko bolo len na ukážku. Ponechám si obidve PDF-ka, mohol by som to premenovať, aby bolo jasné, že tu je Jerguš, tu je Juraj. No a teraz môžeme si ešte ukázať všetky možné skratky, ktoré sa používajú pri vytváraní dokumentov, prezentácií, tabuliek, formulárov a webových stránok. Tak začneme dokumentami doc.new. Doc.new. Dám Enter a mám nový dokument. Môžem to všetko zmazať. Teraz si vytvoríme prezentácie slides.new. Máme prezentáciu. Ideme na ďalšiu skratku. Tabulky. Sheets. .new. Máme tabulky. Zmažeme to, tú adresu. A ideme na formuláre. Forms.new. Ešte to môžem aj priblížiť. Forms.new. Formuláre. S tými sme pracovali. A stránky sites.new. Kliknúť na túto ikonku sa dostaneme k webovým stránkam. Vyberiem si ten Code Combat. Stránky. Pridám novú stránku, dáme PDF, hotovo. Môžem zmazať tú hlavičku, vloženie, vyberieme disk, priečinok nemčina a dáme tam ten zmenený súbor, Jerguš, vložiť. Nie, to som dal zle, toto sú dokumenty, ja chcem PDF-ko je tu, vložiť. Len nechcem vložiť dve položky, chcem vložiť iba PDF. Jedna vybraná položka. Nemusím ani klikať,
Počkaj, Ctrl, keď kliknem vedľa, mi to vyberie dve položky. Iba jedna položka, PDF-ko, vložiť. A rozťahnem to tak, aby to bolo na celú stránku. Dám to ešte aj nadol. Chcem to mať také veľké. Dobre, dáme si ukážku. A môžeme sa tu presúvať. Funguje aj posuvník. Máme tu PDF-ko. Krížik. Pridáme ďalšiu podstránku. HTML. V tom sa vytvárajú webové stránky. Výhoda toho použitia HTML, že potom tam môžeme pridať aj JavaScript. Takže vloženie a cez tento znak. Toto sú typické znaky HTML, zobáčiky, tagy. A ako sa píšu? S pravým altom. Aj na Macu, aj na Windows. Mal by som to mať niekde aj na obrázku, na Google disku. Kópia dokumenty, to môžem dať preč. A ideme späť na ten Google disk, tam som mal taký obrázok. Datum, kópia. Alebo to môžem vyhľadať cez prehliadač. Ako napísať znak menší. Mohlo by to byť aj tu možno. Len ja potrebujem vidieť aj obrázok. Takú stránku chcem. Tu by to malo byť lepšie, takže pravý alt, to je dôležité. A tu máme znak menší, tu máme znak väčší. Je tam otáznik na tom znaku menší. Dobre, takže ideme späť. Dáme vložiť kód. Kód sa vždycky píše medzi tými zobáčikmi a H1 je najväčší nadpis. Tomu sa hovorí tak. To je začiatok. Dáme nejaký nadpis. Dajme tomu otváranie. A ukončíme. Ukončíme tak, že dáme opäť ten znak menší, lomítko. Týmto smerom musí to lomítko byť. A takto. A ten tag H1. Takže začiatok a koniec. Môžem tu dať kľudne aj pod seba. Na tom nezáleží. Mohlo by to byť aj takto. Alebo aj takto. Aby to bolo také prehľadné, môžem to dokonca dať posun troška do boku. Že tam dám takto. Keď dám ďalej, sa mi zobrazí ukážka, ako to vyzerá. Keď to aj vložím na stránku, naozaj tu má veľký nadpis. Môžem to znova editovať. To bola H1. No a teraz, keby som chcel napísať tie skratky, čo sme mali pred chvíľou, že doc.new, tak otvárame tie dokumenty, prezentácie, tabulky. Ešte sme mali formuláre a webové stránky. Tak by ste asi očakávali, že tu bude zobrazené pekne pod sebou. Ale čaká nás prekvapenie. Vidíme už tejto ukážke, že tu bude vedľa seba. Jednoducho, HTML kód ignoruje medzery. Keď to chceme dať pod seba, buď to dáme do odstavcov, alebo použijeme znak tag br, to znamená break, zlom. To je skratka z toho anglického. Niektoré značky sú párové, ako vidíme pri tej H1, to je najväčší možný nadpis. Môže byť H1 až H6. To dáme tomu, zmeníme to na H3. Uvidíme, ako sa veľkosť toho nápisu zmení. Tu sme použili br na prvý. Dáme si ukážku.
Vidíme, že už všetko skončilo na druhý riadok. Menšie sa aj nadpis. Ale my to chceme mať nielen ten prvý nápis na samostatnom riadku, ale všetko ostatné. Takže skok na nový riadok. Skok na nový riadok. Skok na nový riadok. Tu už nemusíme dávať, lebo to je na konci. Dáme si ukážku a vidíme, že tento raz dal pekne pod seba. Môžeme použiť aj znak pre odstavec, paragraf. Teraz si ukážeme, ako vyzerá najmenší nadpis, H6. A dajme tomu, použijeme na tie dokumenty odstavec, paragraf. P, to je opäť párová značka. Takže lomítko, to nám určuje koniec toho odstavca a P. No, pozrieme sa, čo sa stane. Ten paragraf, odstavec, nám vloží aj medzeru. Pred, aj za. Ideme to editovať, dáme dva odstavce, dáme aj sem. Vždy používam ten pravý alt. Koncová značka, lomítko P. Ďalej vidíme, že už máme medzere aj tu. Uložiť. Keď si dáme aj ukážku, tak to vyzerá takto. Vidíte, že ten nadpis H6 je už pomerne malý.